Ešte raz, aby to bolo jasné. Čo je duševné zdravie? Duševné zdravie je stav našej mysle a emócie. Zahŕňa schopnosť prežívať emócie, zvládať stres, budovať vzťahy, robiť rozhodnutia a cítiť zmysel života. Zdravá myseľ je prúžna, pokojná a schopná meniť sa podľa okolností. Čo je fyzické zdravie? Fyzické zdravie je stav tela, fungovania orgánov, svalov, kosti, imunity či metabolizmu. Je to schopnosť pohybu, regenerácie, spánku, trávenia a udržiavania rovnováhy v tele. Ako to spolu súvisí? Predsa každá myšlienka vytvára reakciu v tele. Chronický stres, strach, hnev alebo smútok môžu spúšťať zápaly, zvyšovať tlak, narúšať trávenie či oslabovať imunitu. Naopak, choroby tela často vznikajú práve z dlhodobého emočného alebo psychického preťaženia. Telo a myseľ sú proste jeden celok. Ak sa lieči len telo, ale myseľ ostáva zranená, úplne zdravie nepríde. Čo je teda prevencia? Prevencia je aktívna starostlivosť o zdravie ešte predtým, než vznikne problém. Znamená to napríklad vedome dýchať a čistiť emócie. Jesť kvalitne, spať dobre, pohybovať sa, ale aj stišiť myseľ. Pravidelne upratovať svoje vnútro, aby choroba nemala kde zakoreniť. Volám sa Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov a viem, o čom hovorím. Krásny večer všetkým priatelia.